Ľudia, som späť. Ľudia, kto by nevedel, pretože žijete pod skalou a ešte ma neodoberáte, daj teraz hneď odber, ja ťa vidím. Som mal na 2 mesiace prestávku. Neviem prečo. Proste, cez prázdniny, proste som vonku väčšinou s kamarátmi, na výlety chodíme a nemám proste čas natáčať videá. Chcel som sem tam niečo vydať, ale ani to sa mi nepodarilo. Chcel som vydať minimálne nejakú šortku, ale proste to neišlo a mám 27 odobrateľov a ja som sa rozhodol, že za 30 odobrateľov vydám song. Kamo, prečo mi to zastavuje? Áno, vydám za 30 odobrateľov song. Takže dajte odber. Bo som skoro spadol zo stoličky. Ja viem, že vás furt žiadam o ten odber. Už je to otravné, ne? Tak preto by ste ho mali dať. No, mám náhle mikrofón asi. Sú nejakí tipsy. Dneska by som veľmi rád dal win, aby sme to takto začali nejak. Lebo ja mám nápady, ale sa... Chápete? Tu mám nápady, ale nie. Ona si o mne nevie. OK. Dead. No. Nová sezóna je. Neviem, či som netočil celé video. Možno ani nie. Počkajte. Ináč nám vrátili Balenciaga skiny, kto by nehral Fortnite a kto by to dlho nehral a je nejaký OG. Je mi dosť počuť, keď som to nemal, by som ani ťukať. A aimbot. Oh no! Tyba! What? Mám nápad na video. Nie, to čo je? Mám nápad na video. Ja mám na druhom monitore OBS-ko. Keď neviete, že mám druhom monitore, tak ste asi nevideli môj setup tour, takže sa chodí na ňu pozrieť, máte to nahore v starte. Mám 60 ping. Super. Tak mám challenge, že musím hrať proste len z OBS-ka. Tamto monitor si vypnem. Ináč ľudia, keby ste nevedeli, čo absolútne neviete, tak streamujem na Twitchi. A tu budete mať v popisku, takže môžete ma tam sledovať. A tak. Nájdete ma. Takže toto je SMGčko nové, exotické. Ale absolútne neviem, čo robiť. Ty vole. Sekund ze vtipku, tam je môj B-rank 6. Moja B-rank 6. Áno, mám B-rank. Kamu, mohol by som dať video? Nie, urobím stream. Choďte na môj stream a urobím stream, že nevypnem Fortnite, dokým nebudem mať S+, aby si tu mytiku. Ináč čo, určite na túto novú sezónu. To má je celkom fajn. Let me stick to no, OK. Takže asi ja však tam mám ten super launch pad. To ešte čestka, ju vezmem. Je to proste lepšie. Kam vystrelíte to hore, čo 100 dačo metra. Ešte strawberry season 200. Tu sú tuty. Oni. Čo? Ferobáci. Ja neviem, čo ty tak robil. Yes, ja už mám A rank. OK.
OK, tak by sme mohli ísť. Wow. Ja tam pôjdem tým. Toto berám. Toto je dobré. Ale ja to nechcem. OK. Kamo, ale ja vlastne, prečo mám toto AR-ko? Ja som mal Hammer AR-ko. Ja som mal predefóru. Ojojo. Toto tu nám. Čo to robí? Automatic scope to be refer short make. Keď ti akože markuje? No. To je také ne. Môj neviem, čo to bude. Idem aj do tej druhej. Ty vole. Ty vogo. Ja som dať. Ja som kurvík šopa. No ja idem do blicu, tam na moment. Ideme do dabu. Ja padám si... What the... Ne! Čo? Dobre som. Ježiš, tam sa mi medailom do mňa 1000 minút. Toto je nový medailom. Ani nemusím do medailom teraz. Ja mám ten baby medailom. Takže ja mám pickaxe na... Jo, mám? Ja to... Ty vole. Okej. Chcel pickaxnúť. Pane Bože, no to mi dáva, jak to je. Super, a to je ten. Ajajaj, to není nitro! Je, ne? Jo, to je divné. Kto si ma markol, ha? Ha? No kto si ma markol? Stříbrná lama. 2 čubenžu. To je asi reálne. Ľudia, presne v tomto momente mi došla pamäť. Win som dal, ale už som to nenatočil. Tak dúfam, že vám toto video páčilo. Ak áno, dajte like a odber. Prosím, dajte odber, prosím. A vidíme sa v ďalšom videu. Čau.